Všetkých pozdravujem znovu. Práve sa nachádzame v Bradforde, nachádzame sa v Anglicku a toto je Lister Park. Park, kde chodil Smith Wigglesworth so svojou manželkou. Tam dole vidíte jazierko, ktoré keď zime zamrzlo, tak so svojou manželkou Polly sa tu korčulovali. Je tu nádherné jazierko, sú tu labute a veľmi príjemné prostredie. Tento park je celkom veľký a konkrétne na tomto mieste právnučka Smitha Wiggleswortha nám povedala, že tu v tomto altánku evangelizovali, z tohto miesta kázali a tu sa zhromažďovali ľudia a tu nás prebiehali evangelizácie. Takže ďalšie také nové miesto, ktoré sme našli, vám chceme ukázať, pretože naozaj jeho život je veľkým požehnaním a s tým, čo tu zanechal, taký hodný príklad nasledovania nám dal. Takže pozdravím vás z Lister Parku, z Bradfordu, z Anglicka, žehnáme vám stadiaľ, užite si tento priestor, ak Vládko môžeš ešte prísť bližšie a aj vo vnútri to natočiť, jak to tam vyzerá. A niečo podobné máme v Košiciach a niečo podobné robíme aj my a evangelizujeme takisto v podobnom altánku. Takže úžasné, že vlastne aj tu je také miesto, aj v Košiciach máme veľmi podobné. Tak takto to vyzerá zhruba zvnútra, zvonku. Sláva Bohu. Naozaj dýcha to tu tým, že na tomto mieste sa diali veci, ktoré síce sú v minulosti, ale stále sú čerstvé, pretože Duch Svätý a Ježiš Kristus a jeho evanjelium aj dodnes je veľmi silné a mocné a je na spasenie každému veriacemu, kto v neho uverí. Takže kážme evanjelium, buďme nadšení pre Ježiša, ako bol Wigglesworth, a buďme ako ľudia, ktorí nás predbehli vo viere a už sú v sláve, ale na tejto zemi zanechali silný odkaz pre nás, aby sme nasledovali Ježiša, aby sme ho milovali, aby sme kázali evanjelium do celého sveta. Takže buďte poženaní z tohto úžasného miesta, z Lister Parku, z Bradfordu. Pozdravujem vás.